Svätý Marek Asketik hovorí, je povedané, že zlato vládne všetkému, ale duchovné veci sú pod vládou Božej milosti. V týchto jednoduchých slovách sa skrýva veľké poučenie pre duchovný život. Odkrýva jednu z pascí, ktorú neviditeľný nepriateľ nastavil pre každého, kto sa vydá na cestu spásy. Poznal som jedného muža, ktorý sa tvrdou prácou stal skutočne veľmi bohatým. Obrazne povedané, mohol si dovoliť čokoľvek. Po svojom obrátení sa veľmi usiloval žiť pre Boha a svojou štedrosťou bol veľkým požehnaním pre farnosť. Napriek tomu som veľakrát vnímal jeho smútok, keď spozoroval väčšiu duchovnú zrelosť druhých. Pri jednej príležitosti utrusil, môžem si dovoliť veľa vecí a môžem ich mať hneď, ale svetosť si kúpiť nemôžem. Úprimne sa snažil duchovný rast, ale musel ťažko zápasiť s nastavením srdca, ktorého viedlo k spoliehaniu sa na seba samého. Spoliehanie sa na seba samého je tou pascou, ktorú naznačuje vo svojom poučení svätý Marek Asketik. Naše bohatstva, postavenie, schopnosti nás vždy chcú viesť k pocitu nezávislosti a sebastačnosti. Niekedy sa tým doslova hrdíme. Je len ťažko identifikovať toto nastavenie srdca, pretože ho nevnímame ako niečo hriešne. Neuvedomujeme si však, že nám to bráni v pokore predstúpiť pred Pána a uznať svoju odkázanosť na jeho milosť a milosrdenstvo. Duchovné veci sú však pod vládou Božej milosti. Ak sa dáme zviazať pocitom sebastačnosti, blokujeme si prístup k Božím darom, ktoré sa nedajú kúpiť ani bohatstvom celého sveta.